Ako správne si vybrať rybársky spacák? Ahoj, volám sa Majo Siro a dnes vám poradím, ako správne vybrať rybársky spacák. Dôležitý je teplotný komfort a rozdelenie podľa sezón. Niektorí výrobcovia udávajú typ spacáku podľa počtu sezón, iný podľa tepelného komfortu. Teplejší spacák bude mať väčšinou viac izolácie, čiže aj väčšiu hmotnosť. Spacie váky rozdeľujeme na dvojsezónne, trojsezónne, štvorsezónne a 5-sezónne. Dvojsezónne sú vhodné len za teplého letného počasia, zatiaľ čo 5-sezónne majú výbornú tepelnú izoláciu a sú vhodné aj pri nízkych teplotách. Vonkajšia vrstva spacáku je zvyčajne z nylonu alebo polyesteru. Napríklad materiál Peach Skin je jedným z najlepších. Je príjemný na dotyk, nepremokavý a dýchateľný. Vnútorná výplň je zvyčajne zo syntetických vlákien. Rybárske spacáky sa upevňujú na lehátku.